Kurs zázrakov, lekcia 72. Živenie urazenosti je útok na Boží plán spásy. Už sme rozpoznali, že plán spásy ega je protikladom Božího plánu. Avšak je to viac než len protiklad. Je to aktívny útok na Boží plán a pokus o jeho nahradenie. Ego si praje zaujať miesto Boha. Na tento účel pripisuje Bohu vlastnosti ega a sebe vlastnosti Boha. Telo sa stáva symbolom tejto túžby, pretože vytvára dojem, že myseľ je oddelená, uzavretá a môže komunikovať s ostatnými len prostredníctvom tela. Avšak obmedzenie komunikácie ju nemôže naozaj rozšíriť. Ego chce, aby si veril, že telo je tvoja pravá totožnosť. Preto nie je vždy očividné, prečo živenie urazenosti je útok na Boží plán spásy. Premýšľaj však, za čo živíš urazenosti. Zvyčajne nejde o to, kto niekto je, ale o to, čo robí v tele, čo hovorí, ako sa správa, aké prejavuje emócie. Týmto spôsobom stotožňuješ túto osobu s jej telom a hodnotíš ju na tejto úrovni. Nie len, že jej nepomáhaš uvoľniť sa z obmedzenia tela, utvrdzuješ toto obmedzenie tým, že ju vnímaš ako telo. V tom spočíva útok na Boha. Ak je totiž Syn Boží len telom, potom by ním musel byť aj Boh. A stvoriteľ, úplne nepodobný svojmu stvoreniu, je nepredstaviteľný. Keby bolo telo skutočné, logickým záverom by bolo to, že Boží plán spásy vedie k smrti. V takomto ponímaní sa telo stáva jediným spasiteľom a Boh sa javí ako niekto, kto dáva len ilúzorné sľuby. Takto vyzerá presvedčenie sveta. Jedni nenávidia telo a chcú ho trestať, iní ho zbožňujú a vyvyšujú. Avšak pokiaľ je telo v centre tvojho pocitu totožnosti, stále útočíš na Boží plán spásy a živíš urazenosti voči Bohu a jeho stvoreniu. Dnes sa pokúsime prestať s týmto útokom a namiesto toho prijať spásu. Tvoje doterajšie vnímanie zabúrácalo pokoj mysle. Videl si seba ako telo a pravdu ako niečo mimo teba. Teraz sa pokúsime vidieť inak. Svetlo pravdy je v nás, pretože bolo tam umiestnené Bohom. Telo je vonku a nedefinuje to, kým sme. Rozpoznanie svetla v nás znamená rozpoznanie našej pravej prirodzenosti. Keď sa prestaneme stotožňovať s telom, končí sa útok na Boží plán spásy. A tam, kde je plán Boha prijatý, tam sa už uskutočnil. Preto si v dnešných cvičeniach chceme uvedomiť, že Boží plán spásy už v nás pôsobí. Aby sme to pochopili, musíme sa vzdať posudzovania a spýtať sa, čo je spása, Otče? Neviem. Preto prosíme o odpoveď a učíme sa počúvať. Doteraz sme kričali naše urazenosti tak hlasno, že sme nemohli počuť jeho hlas. Používali sme ich, aby sme zatvorili oči a zapchali si uši. Teraz chceme vidieť, počuť a učiť sa. Cvičenie, povedz pomaly. Živenie urazenosti je útok na Boží plán spásy. Rozhodujem sa ho namiesto toho prijať. Čo je spása, Otče? Následne povedz, čo je spása, Otče? Neviem. Povedz mi, aby som mohol porozumieť. Potom zostaň v tichu, najlepšie so zatvorenými očami a načúvaj odpovedi. Ak sa objaví pochybnosť, zopakuj si otázku. Počas dňa vykonaj 1 alebo 2 kratšie cvičenia za hodinu, začínajúc slovami Živenie urazenosti je útok na Boží plán spásy. Rozhodujem sa ho namiesto toho prijať. Čo je spása, Otče? Následne čakaj v tichu približne minútu, počúvajúc odpoveď. Živenie urazenosti je útok na Boží plán spásy.